To kedy budeš mať to rande so slimákmi? Chcel som ti niečo zahrať. Ak vyriešim jeden príklad za jeden deň a v každej kapitole je 30 príkladov a v každej knihe je 30 kapitol a mám 3 knihy, je to 2700 dní. A to nepočítam vianočné prázdniny a víkendy. Spolu je to 15 rokov. Tomu hovorím slímače tempo. Neprovokuje, radšej mi pomôž. Ja ti pomáham. Zahrám ti novú pesničku, tá ťa naladí a mne ti to pôjde. Uvidíš. Nie, nemôžem. Keby ocko počul hubu, zoberie mi aj tablet a budeme bez spojenia. O 15 rokov bude mať 30. To je hrozné. Keby sa Jenny prechádzala po záhrade, jedla slimáky a ofina by jej rástla rýchlosťou 2 cm za mesiac, dokončila by druhý ročník, kým by jej ofina dorástla až na zem? Čo? Ofina? Nie. Áno? Neviem. Čo sa deje? Do konca života budem opakovať ročník kvôli blbej matike! Nebudeš. Ale budem. Prepadnem, stratím všetkých kamarátov a budem chodiť po kanáloch. To sa neodporúča. Veľa mikrobov. To nie je vtipné, otci. A prečo si nepustíš nejakú hudbu, aby si sa mohla lepšie sústrediť, čo? Môžem tu mať aj celý orchester. Aj tak tomu nebudem rozumieť. No, ukáž to sem. Čo to tu máme? Slimáky. 30 metrov, 100 minút. Daj mi kalkulačku. To sa počíta trojčlenkou, nie? Dobre, pozriem sa na to vedľa a potom ti prídem povedať, hej? Presne viem, ako to dopadne. Pri pripálenej večeri povie, že za jeho čia sa to rátalo inak. Bude z toho smutný a nakoniec budem utešovať ja jeho a prosiť ho, nech do toho nečumí celú noc, aby sme ráno nezaspali na chemoterapiu.